Treba prehovoriť, treba povedať veci, ak sa majú, lebo aby ste si možno ešte viac uvedomili, že aký to je duchovný boj. Neviem, či ste si všimli, drahí bratia a sestry, že na posledných LGBTI alebo Pride pochodoch v Bratislave alebo iných, ktoré boli na Slovensku, že tam pochodovali aj ľudia, ktorí nesli v rukách transparenty s názvom Satanová komunita. Všimli ste si? Všimli ste si? Všimajte si takéto veci, pretože to není náhoda. To nie je náhoda na Slovensku, pretože takíto ľudia pochodujú aj v iných prajdoch po celom svete. Aby ste boli v obraze. A možno, že by bolo dobre povedať, že akí sú naši LGBT bratia tolerantní, keď na týchto pochodoch hodili bábiku dieťatka na zem a na ňom robili voodoo rituály verejne. Voodoo rituály verejne nad dieťaťom, pre všetkými tými ľuďmi. Kopali, s nenávisťou tam do neho bodali. Aj toto je tá tolerancia, o ktorej hovoria? Aj to je tá tolerancia, ktorá u nás, bratov, Poliakov, teraz sa odohráva niekoľko týždňov dozadu, keď pokreslili tam najvzácnejšiu, najkrajšiu, najstaršiu, najúctivejšiu poľskú ikonu národnú svätyňu Matky Božej Čenstochovskej na Jasnej Gore. Ako ju zobrazili? Namiesto svätožiarie dali duhovú žiaru. A teraz, keď poľský arcibiskup Krakovský sa vyjadril, že mali sme tu na červenú pliagu, teraz máme duhovú pliagu, lebo sa zvrhol veľký boj v Poľsku, tejto LGBTI komunity, tak samozrejme, že najväčší nepriateľ aj v Poľsku je krakovský arcibiskup. Je to duchovný boj. A neviem, či si pamätáte, otec Elias Vela raz mal modlby oslobodenia, žiadne exorcizmy, len modlby oslobodenia. Ale sa modlil za uzdravenie duši a za uzdravenie sexuálnych hriechov, jak tu na jednu aktívnu homosexuálku hodilo na zem. Jak začala kričať a vrešťať. Vtedy sa babi tak začali modliť ruženec, jak ešte v živote nie, jak toto dievča začalo vrešťať, keď z nej Satan začal prehovárať. Hacemos juntos un Ave María. Dios te salve María. On sa modlil za uzdravenie duši a za uzdravenie sexuálnych hriechov, jak tu na jednu aktívnu homosexuálku hodilo na zem. Jak začala kričať a vrešťať. Vtedy sa babi tak začali modliť ruženec, jak ešte v živote nie, jak toto dievča začalo vrešťať, keď z nej Satan začal prehovárať. To je duchovný boj. To je duchovný boj. Nikdy som si nemyslel, že koľko je tých homosexuálov, toľko je o nich počuť, a koľko ich asi máme na Slovensku. Ale ja vidím z toho, či ľudia prichádzajú, že naozaj tie čísla sa zväčšujú. Že sa zväčšujú. A kvôli tomuto veľkému liberalizmu a kvôli tomu, že hodnoty kresťanské sa strácajú, tak potom naozaj tie deti sú pomýlené. Mládež je pomýlená, rodičia sú pomýlení. A kde sa jednoducho rozmáha táto nemravnosť, tam sa rozmáha hriech, no a potom s hriechom už potom sami veľmi dobre viete, že čo sa stane. Keď sa človek otvára na pôsobenie démona, potom sa môže stať, že bude pod démonickým útlakom, alebo môže jednoducho byť aj posadnutý. To je duchovný boj. To je duchovný boj. To je duchovný boj. To je duchovný boj.